Skúste nám tak stručne zhrnúť, prečo teda Sujena dospol k záveru, že teda vrátil v tej časti, ktorá sa týkala Žužovej a Kočnera rozhodnutie na späť na špeciálny trestný súd. V podstate preto, čo som povedal v odôvodnení, je to predčasné rozhodnutie, neboli vykonané všetky dôkazy, nebol náležite skutkový stav zistený. Nebolo to riadne odôvodnené, odôvodňovalo sa to vykonanými, teda nevykonanými dôkazmi a proste celkovo spôsobil ten napadnutý rozsudok v tejto oslobodzujúcej časti a v jeho odôvodnení zmetok. Že nebol prehľadný. Čo vás najviac zarazilo pri tom čítaní rozsudku špeciálneho trestného súdu? Poťažmo na to, ako ste dnes rozhodli. No najmä tá oslobodzujúca časť, pretože nemala svoju vnútornú logiku. Pán Sudca, vy ste dnes povedali, že ak by prvostupňový súd vyhodnocoval logickejšie tie dôkazy, tak by dospel k inému záveru. Tým pádom naznačujete, že mali dôjsť v podstate k rozhodnutiu o vine Kočnera a Žužovej? Nenaznačujem, len tým smerujem k tomu, že to proste jednoducho to rozhodnutie v tejto polohe a v tomto vytvorení, tak ako bolo podané, neobstojí. Ako má verejnosť vlastne teraz dôverovať rovnakému senátu, rovnakému zloženiu, že má znovu vyhodnotovať dôkazy a že má teraz posudzovať možno inak tieto veci, ktoré ste dnes menovali a ktoré ešte budete menovať aj v prítomnom rozhodnutí? Dostane záväzný pokyn odvolacieho súdu, kde bude presne pomenované, špecifikované po jednotlivých úkonoch a dôkazoch, ktoré je treba urobiť a bude pod kontrolou verejnosti a pod tlakom verejnosti, aby tieto dôkazy všetky boli vykonané, aby boli logickým spôsobom zdôvodnené a na základe nich, aby bolo rozhodnuté. Ako ste vnímali nejaký mediálny tlak, o ktorom hovoril špecializovaný trestný súd, aj možno týždeň, dva pred najvyšším súdom a pred dnešným dňom? Vnímali ste nejaký mediálny tlak voči vašej osobe alebo voči vášmu senátu? Nie, myslím si, že okrem bežných správ nie, len musíte si uvedomiť, že ten špecializovaný trestný súd bol predsa len bližšie k dobe spáchania skutku a teda tým pádom tá atmosféra v spoločnosti, aj tie mediálne prejavy boli ďaleko, by som povedal, nechcem povedať, že agresívnejšie, ale v podstate boli citovejšie podávané a boli impulzívnejšie oproti tomu stavu, ako teraz. Predsa len už ten stav bol trošku ukľudnený, aj keď zase možno vybičovaný tým oslobodzujúcim rozsudkom alebo časťou oslobodzujúcou. Ale myslím si, že práve to bolo to, že vtedy to bolo tesne po tom roku 2018, ešte sa spoločnosť nevysporiadala s tým a očakávala s veľkým vypätím to rozhodnutie, aké príde, a preto teda aj tie mediálne výstupy boli ďaleko častejšie, intenzívnejšie a možno, že aj proste sa ešte nevedelo, ani médiá nevedeli predpokladať, ako nakoniec tým ten špecializovaný trestný súd naloží, a preto verím, že kolegovia mohli pociťovať intenzívnejší tlak. Ja jednak... Patrí to do rozsudku? Nepatrí, určite to nepatrí do rozsudku. Čo by sa muselo stať, aby ste to teda odobrali tomu pôvodnému senátu, keďže tam bola taká tvrdá kritika, ale napriek tomu im to nechávate? No, jediné, čo teda sme zistili, bolo to, že teda hodnotil nevykonané dôkazy. A to je už proste také na hrane, to je to, čo vytýkal aj pán doktor Kvasnica a splnomocnenec ďalší, doktor Lipšic, že teda to už hraničí proste s disciplinárnou zodpovednosťou sudcu. Ale pokiaľ nemáte preukázané, že by tam bol nejaký úmysel a nemôžete vylúčiť aj nejakú nedbanlivosť, lajdáckosť zo strany toho súdu, ktorý ale keď bude usmernený a bude pod kontrolou a bude mať plniť záväzný pokyn odvolacieho súdu, tak zrejme už proti tomuto si nedovolí ísť a nemal by si dovoliť ísť, lebo to už naozaj bude volať nielen po zmene senátu, ale aj po disciplinárnej zodpovednosti. Ako ste vnímali to, ako čítal senát špecializovaného trestného súdu trému? No, ja som povedal, že v podstate som sa s tým stotožnil, aj celý senát sa s tým stotožnil, že tam problémy ohľadne toho neboli. Pokiaľ boli výhrady voči tomu, že to, čo predniesla Žužová k prokurátorskému odvolaniu, že tam mohli byť určité ovplyvňovanie, určité mazania, určité manipulácie s touto trémou, tak proste aj jednoducho si myslím, že to nie je, pretože tí znalci a tí špecialisti z Europolu, ktorí s tým robili, a ľudia, ktorí to dešifrovali tu, ako aj ten doktor inžinier Mikulaj, ktorý podával potom tomu tie odborné vyjadrenia a znalecké posudky, podrobne vysvetlil, prečo tam bolo toľko správ, prečo ich pribúdalo a tak ďalej. A bude znovu vecou špecializovaného trestného súdu, aby sa s tým zaoberal, vyhodnotil to a povedal teda, či má pravdu obžalovaná Žužová a bolo s tým nejakým spôsobom
manipulované, pretože dôkaz môže byť absolútne neplatný, relatívne neplatný, dôkaz môže byť použiteľný, môže byť nepoužiteľný a toto všetko je v podstate na prvostupňovom súde, aby to vyhodnotil. Pretože keď to v konečnom dôsledku poviem, my aj keby sme boli vykonali celé dokazovanie, aj keby sme boli neviem čo, tak jednoducho rozhodnúť inak nemôžeme, než zrušiť to a vrátiť to súdu prvého stupňa. To doslovné vnímanie tej trémy, tak ako to senát povedal špeciálneho trestného súdu, že nevidel dôvod to čítať inak tie správy ako doslovne? Ja aj to, no... Ono sa tam v podstate núka aj nejaké dešifrovanie iné. Ale hovorím, to je predčasné hodnotiť. Jednoducho na to sú, to je odborná otázka. Hej. Ak teda máme k tomu ponúknutý dôkaz, znalecký rozsudok, ktorý môže byť vykonaný, nemusí byť vykonaný, môže byť vykonaný tak, že len bude prečítaný z toho konania, kde bol vykonaný, alebo ten znalec bude môcť byť pribratý v tomto konaní, zase nech si to vyhodnotí. Že moje posolstvo zatiaľ pre vás je a zo mňa viac v podstate nedostanete, len to, že je to predčasné a že sa nám to proste vidí na základe týchto dôvodov predčasné a preto sme to zrušili a vrátili. Lebo teraz vyslovovať nejakú vinu alebo nejaký trest alebo nejakú nevinu je predčasné. Tá rozpoltenosť pri svedkovi Andruškovi, že časti veril tej jeho výpovedi senát špeciálneho súdu a časti nie? No, to je ten náznak, ktorý tu kolegyňa spomínala, že my sme to trošku videli inak, ale opäť je predčasné sa k tomu vyjadrovať. Pretože to je treba vyhodnotiť v kontexte s inými dôkazmi. Ja sa domnievam osobne, že ak mi nejaká výpoveď svedka, čo aj akokoľvek celistvo nedôveryhodného, koreluje a môže mi ju porovnať s inými objektívnymi dôkazmi, tak a tie dôkazy hovoria, že ten svedok vraví pravdu, tak neviem si predstaviť, ako by som ho hodnotil ako nedôveryhodného. Použijem na to príklad, keď, čo ja viem, Andruško hovoril o tom, akým spôsobom bol skutok v bode 5 spáchaný. Hej, teda ako bol zavraždený Jan Kuciak, ako bola zavraždená Martina Kušnírová. A teraz tie rozpory, ktoré tam boli, že tam mal byť sabo, že mal použiť nôž, že boli také a také veci. A ja viem z dôkazov, ako súd, že mám kamerové záznamy, mám náboje, nábojnice na mieste činu, mám ďalšie stopy, ktoré sa nachádzali na mieste činu, ktoré sa mi zhodujú správu z pitvy a ďalšie, ktoré mi preukazujú, že jedine v tom čase 2021 a 2024, keď znalci ustálili smrť obžalovaných, poškodených Kuciaka a Kušnírovej, že tam nebol vtedy v tom čase nikto iný než Marček a Sabo. Tak to proste nepripúšťa žiaden iný výklad a žiaden, hej, to, čo sme uznali ako pravoplatné a kde sme sa v podstate stotožnili. Čiže ak tam sme povedali, tam je tiež rozpor, ak Andruško hovorí, že on to počul od Saba takto, že tam bol nôž, že on bol na mieste činu, že on dokonca mohol strieľať po výstrelové plodiny v Citroen Berlingo, ktoré vysvetľuje Marček, že tie sa tam mohli dostať tým, že on mu dal zbraň v Kolárove pod mostom do ruky a on ju hádzal do rieky, tú, ktorá sa nenašla. Hej. Čiže proste jednoducho tam je množstvo vecí, ktoré keby ste takýmto spôsobom hodnotili, tak by ste museli nakoniec v takmer všetkých skutkoch, ktoré prerokúvajú súdy, dôjsť k záveru, že nemáte istotu a museli oslobodzovať ľudí spod obžaloby. Ale ak mám penzum dôkazov, ktoré mi jednoznačne preukazujú, že toto sa stalo a spáchali to obvinení a nemohol tam byť nikto iný, to, čo sa aj tu podsúva, že a čo, ak to bolo pre Bodora, čo, ak to bolo pre, ak to urobili Srbi, ak to urobili Rusi, ak to urobili títo. Však by tam nejaké dôkazy bolo, že tam sa tam pohybovali iné osoby, boli by stopy na mieste činu od iných osôb, neboli by zhody na bojniciach, nebolo by to, čo Marček tvrdí, že to vážil na tej váhe, prachová náplň nábojov a tak ďalej. Proste jednoducho tam je toľko dôkazov, že to nepustí. A teraz ide o to, aby sa takéto spojivo buď preukázalo, alebo nepreukázalo aj vo vzťahu Kočnerovi a Žužovej. A keď sa nepreukáže, no tak jednoducho znovu oslobodiť, ale to musí logicky ten prvostupňový súd odôvodniť. A keď sa preukáže, akože už nejaké tie náznaky tam sú, obdobné ako v tom bode 5 vo vzťahu k Andruškovi, Sabovi a Marčekovi, tak v tom prípade nebude zostávať nič iné, len ten opačný verdikt. Hej. Ale zatiaľ hovorím, zatiaľ je to predčasné a sú to všetko len dohady. Ako to dopadne, ako to bude vyzerať. Je to treba urobiť poriadne, a keď sa to urobí, zhodnotí, potom špecializovaný trestný súd môže rozhodnúť. Viete zhruba, kedy budete mať hotový písomný rozsudok? Áno. Kedy budete mať hotový písomný rozsudok, či viete odhadnúť zhruba? No, trošičku to bude dlhšie.
plánujem dovolenku nejakú na začiatku júla, takže predpokladám, že až ku koncu júla. Dúfam, že nebudem si musieť žiadať o predĺženie lehoty na napísanie rozhodnutia, lebo predsa len ide citlivú vec, ale tak dúfam, že do toho 25. alebo 30. júla, neviem, kedy mi bude končiť 30-dňová lehota, tam ide 30 pracovných dní, hej, tak budem sa snažiť to vyhotoviť. Bolo to rozhodovanie ťažké? No, vzhľadom na to, že je o to takýto veľký záujem, tak len z tohoto pohľadu, že to predsa len trošičku viac na tú psychiku nalieha. A po obsahovej stránke? Ale po obsahovej stránke ja si osobne myslím, že nie. Keby to nebolo tak spoločensky vybičované a tak spoločensky sledované, tak si osobne myslím, že trojnásobná vražda, zase veď sme tu mali Černáka, mali sme tu Takáčovcov, mali sme tu Sátorovcov, mali sme tu iné veci, kde bolo niekoľko desiatok vražd. Hej. A čo, kde bolo sledovanie médiami, kde to bolo také exponované, ako je to tu. Hej. Čiže z tohoto pohľadu, po odbornej stránke, myslím si, že nie. A ďalšia vec, kedysi ja už pôsobím dlho v justícii, najprv ako prokurátor, teraz ako sudca od 94. roku, 28. rok, a v podstate narastá počet strán v spise. Úplne zbytočne. Keď predtým o vražde sa robili 500-700 stranové spisy. Černák napríklad mal v odvolačke v roku 2001, keď ja som bol členom Senátu odvolacieho, 7777 strán, keď sa to dostalo na rozhodnutie na odvolačku. A teraz má tento spis 32 000 strán. Pritom si myslím, že náročnejší dôkaz nie je. Ale je tam toľko balastu, tých poučení a tak ďalej, že to priamo volá potom, ale to už politická legislatívna otázka, zjednodušiť ten proces, tak aby aj ten vyšetrovateľ nebol zahadzovaný touto administratívnou robotou, zbytočným tlačením papiera, je potrebné vytvoriť elektronický spis, zjednodušiť trestné konanie, potom tieto veci proste nebudú aj tak dlho trvať, veď to je naozaj, je to na hanbu, aby takáto vec trvala 3 roky, 4 roky. Rozumieť, to by malo byť do pol roka, do roka zmastené a preč. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.